Ahojte, milí diváci, dámy a páni, v ďalšom pokračovaní Zrkadla muža. Aj teba vítam, Vladimír. Ďakujem ti, Jozef, ahoj, aj našich divákov, ďakujem. Sa nevideli mesiac a mesiac sa s mesiacom stretol a ja by som rád priniesol tému do tohto zrkadla, o ktorej ako je mnoho videí na YouTube a rôznych ako iných, na rôznych iných serveroch, mnoho kníh sa o tom píše. A to je téma hraníc, téma hranice. Moje hranice, jeho hranice, jej hranice. A to by som chcel sem priniesť ako do tohto priestoru, kde by sme krátko mohli posvietiť z priestoru etikoterapie na tému hranic. Takže poďme rovno na to. Ako sa díva etikoterapia na tému hranic? Čo za tým rozumie etikoterapia? Hranice vymedzujú bezpečný a nebezpečný priestor. Rozdeľujú priestor bezpečný a nebezpečný. To je prvý plán. Bezpečný je priestor ten, kde sa cítim, viem uvoľniť, kde dokážem byť slobodný a v rámci toho bezpečného priestoru konať autenticky. To znamená nie šablónovite, nie opakovať nejaké naučené vzorce správania, ktoré vždy riadi strach. Takže ak som za hranicami bezpečného priestoru, tak ma riadi strach, som opatrný. Amygdala sa aktivuje, naša najstaršia časť mozgu, ktorá vlastne je centrom strachu a zbiera neustále dáta a škatulkuje ich. Mnohí ľudia nemajú radi tento pojem škatulkovanie, ale je to úplne prirodzená vlastnosť nášho mozgu, že triedi informácie a priraďuje ich podobné k podobnému. A nerobíme to preto, lebo by sme chceli, alebo sme sa to naučili, ako to veľmi často počúvam, ale je to preto, lebo to súvisí so zákonom rezonancie, čiže energie. Takže to súvisí s energiou, ktorou sme. Čiže je to najprirodzenejšia vlastnosť ľudského mozgu triediť informácie, ľavá hemisféra ich triedi a priraďuje na základe zákona rezonancie podobné k podobnému. A tak skúsenosť s negatívnymi životnými situáciami, za ktorými boli nejaké traumy, zlyhanie, bolesť, priraďuje do krabice, ktorú nazývame traumatická, alebo bolestná. Alebo keď si to zjednodušíme, zlé situácie. To je ale veľmi nebezpečné takto ich nazvať. Lebo potom rozdeľujeme na dobré a zlé. Ale toto triedenie je úplne prirodzené a nedá sa netriediť. Nemôžeš neškatulkovať. Ale veľmi záleží na tom, ako si tú danú krabičku, škatulku označíš. Napríklad môžeš si označiť skúsenosť s niektorými ľuďmi za zlú a tak ľudí, ktorých prirovnávaš k tej skúsenosti alebo ti pripodobňujú sa ti k tým, ktorí ti ublížili, označíš za zlých. A máš to na tej tabule. A keď stretneš nejakého človeka, tak za prvé 4 sekundy vyhodnotí tvoj mozog, či sa podobá na tých dobrých alebo na tých zlých a priradí si ich do tej škatulky alebo do tej skupiny frekvenčne, energeticky, ako ti zapadol. A od toho potom je tvoj prvý postoj k tomu človeku ovplyvnený. Či máš sympatie alebo nesympatie od prvého momentu. A teda, či ideš bezpečne do tej komunikácie s ním, alebo si dávaš veľký pozor. A nemôžeme teda netriediť a nekategorizovať a neškatulkovať, ale veľmi záleží na tom, ako si tú krabicu označíme. Lebo ja si môžem označiť tú istú krabicu napríklad pojmom opatrne komunikovať, alebo ešte inak zranený, alebo zranenia, alebo trpiaci. Vyhodnotím, trpiaci človek reaguje skratovito, môžem očakávať skrat v komunikácii. Ako mám vyhodnotené takýmto spôsobom, budem na neho nazerať aj v komunikácii úplne iným spôsobom, ako keď ho označím zlý človek, lebo mi pripomína zlých ľudí. Krabica je tá istá, ale označenie moje iné. A to je to, čo môžeme meniť. Takže ak niekto nás poučuje, že ty škatulkuješ, alebo krabicuješ, alebo hodnotíš, tak útočí na najprirodzenejšiu vlastnosť nášho mozgu, ktorá ale vyplýva nie z naučených vzorcov myslenia, ale z energie, ktorou sme. Lebo zákon rezonancie hovorí podobné k podobnému. Frekvencia k frekvencii. Čiže my nemôžeme nehodnotiť, nemôžeme nekategorizovať. Je to prirodzená vlastnosť našej ľavej hemisféry, ktorá si vníma detaily a na základe detailov sme schopní rozlišovať kvalitu, to znamená frekvenciu. Či tá frekvencia je žltá, ak ju označujem farebne, alebo už prechádza do oranžovej, alebo naopak prechádza do zelenej, alebo do žltej, tá oranžová, alebo žltá do zelenej.
A to zistím len pohľadom na detaily. Tak viem rozlišovať. A schopnosť rozlišovať je veľmi dôležitá ľudská schopnosť, ktorú keď získavame, tak sa stávame múdrymi. Lebo na konci dňa rozlišujeme správne od nesprávneho, alebo dočasné od trvalého, večné od pominuteľného. A takto sa to učíme. A tam sú niekde aj hranice. Keď máš hranicu nastavenú veľmi široko, to pásmo frekvenčné, pozeráš takým tým pocitom, že je to v poriadku. Keď sa pozrieš bližšie na detail, tou ľavou hemisférou, naopak na rozdiel od tej pravej, tak zistíš, že v detaile už to rovnaké nie je. Že tam je niekde deliaca čiara, kde toto by som priradil k tej zelenej, ale tuto viac k tej žltej, v tej frekvencii. Sa pýtam. Mnohí vlastne vedia si prečítať o hraniciach, vedia si pozrieť videá a mnohí máme skúsenosť, že boli časy, keď tie hranice rodičia nám, alebo aj systém školský, alebo aj systém vo všeobecnosti nastavoval veľmi prísne, že vlastne ako sme boli držaní skrátka. Potom prišla taká doba uvoľnenia a ideme do tej druhej polohy toho kývadla a liberálny a všetko je dovolené. A poznám ako mnohých ľudí, že vlastne sú v rodinách a sú ako prehltení, sú vlastne nešťastní a často je to téma práve tých hraníc. A oni vlastne ani netušia často, že či majú hranice, ako ich majú ako rozpoznať, a vôbec nevedia, ako ich majú hľadať a vôbec ako definovať. Ty hovoríš o tom, že ako rozpoznávať. Ako môžem ja rozpoznať, alebo niekto iný, kde sú moje hranice? A či ešte či sú vlastne, nie sú úplne len založené na nejakých traumatických zážitkoch, alebo sú vlastne slobodné a v miery? Sú dva spôsoby, ktoré určujú tvoje hranice. Prvý je ten traumatický z priestoru odporu. Tam to riadi strach, chce sa vyhnúť utrpeniu a bolesti, ktorú si zažil v minulosti. A druhý spôsob hranice je tvoja morálka. Morálne hodnoty. Hodnoty určujú tvoje hranice. To, čo je v súlade s tvojimi hodnotami, ktoré ťa vedú k cieľu, ktorý si si stanovil. Napríklad vystúpiť už definitívne z kolobehu bolestných životov alebo bolestného života, to je cieľ buddhistickej cesty, vystúpiť do kolesa samsári, alebo žiť šťastný život, alebo žiť život zmysluplný, naplnený napríklad, tak ak máš takýto cieľ, tak k tomu cieľu vedú isté hodnoty. A isté iné hodnoty k tomu cieľu nevedú. Takže hranica rozhodovania v tom prípade bude: podporujú ma tieto hodnoty v cieli, ktorý sledujem, a daná situácia, pre ktorú sa rozhoduješ v istej situácii, či nastaviš hranicu tak alebo onak, je presne tam, či sa rozhoduješ podľa tých hodnot, ktoré ťa vedú k cieľu, ktorý chceš. Ak daná vec nie je v súlade s hodnotami a nie je v súlade s tvojim cieľom, tak sa rozhoduješ dať tú danú vec za svoju hranicu, to znamená mimo svoje územie. Pre teba prestáva už existovať. Je to za hranicami tvojho vedomia a tvojho života. Ale nevytesnil si to. Tou pevnou hranicou je tá hodnota. Preto ak sme vychovávaní k hodnotám, ktoré vedú k nejakému zmysluplnému cieľu, to znamená morálne, a to je také správanie, voči ktorému nič vo mne ani mimo mňa nenamieta, tak som natrénovaný už od detstva riadiť sa podľa týchto hodnot a sledovať ten cieľ celý život. Robil to tak môj otec, môj dedo, moji prapredkovia a ja som sa toto dostal už epigenetikou, výchovnými vzorcami. A do toho emočného systému, do limbického systému už od narodenia je vpečaťovaný tento princíp. Ak ale toto nemám, tak sa rozhodujem na základe strachu. Snažím sa vyhnúť situáciám. Neustále sledujem, čo robiť nechcem a nemám. To je ten reaktívny spôsob života a vyplýva z nevedomosti. A veľmi pravdepodobne aj z nevedomosti tých predkov, lebo potom tú múdrosť neodovzdali svojim potomkom a tí ju nemali, kde musia ju znovu cez skúsenosť vlastnú, bolestnú zažiť a tej múdrosti prísť. Možno pre svojich potomkov stavajú základy niečoho, čo zatiaľ nebolo vybudované. Verím, že som zrozumiteľný v tomto, čo som povedal, ale takto nejak to vidím. Ak nie, tak sa samozrejme... Ja poviem troška do hlbšej veci teraz, čo sa týka ako tých morálnych, druhé kritérium, ako morálne. Ak ja som nemorálny človek, to znamená, že moje hranice sú vlastne úplne iné ako hranice morálneho človeka, alebo kto má tie morálne hodnoty inak nastavené. Ako rozpoznať, že či teda bez toho, teraz nenarážam na to, že nič vo mňa ani mimo mňa nenamieta, môžem to
rozpoznať iným spôsobom, že vlastne moje hranice sú možno ako prekračované a ja si to ani neuvedomujem? Áno, môže sa to zdiať, že tvoje hranice sú prekračované a ty si to neuvedomuješ. A to je ak vtedy, ak v danej veci máš tú morálnu slepotu, alebo slepotu, ktorú vytvára to, že nikdy si sa na veci týmto spôsobom nepozeral. Veľmi často aj veľmi dôverujúci ľudia, až takí naivní, dobrí ľudia svojim vnútrom, tú naivitu prejavujú tak, že predpokladajú, že tak ako on sa správa morálne, že sa tak správa každý. A potom sú konfrontovaní s tým, že v tieni majú vytesnené témy, ktoré si nevšímali nikdy, neboli k tomu ani vedení, ani na to upozorňovaní a narážajú na to, že ich nejakí iní ľudia zneužívajú, ich dobrotu. Áno, oni to nevidia v tej naivite svojej. Tam ich život vyzýva k zvýšiť si seba úctu. Z úcty k sebe sa naučí ten človek povedať aj nie. Mnoho ľudí, takých dobrosrdečných, to nie povedať, sú vždy pripravení slúžiť. Ono ale v pozadí je tiež strach. Strach nevyhovieť a strach predkov, dá sa transgeneračný strach, odovzdaný z niekoľkých generácií hlbšie, je tá skúsenosť, že proste za každú cenu pomôcť a vyhovieť, napríklad strach z odmietnutia má v pozadí veľmi často toto konanie, že len aby som nebol odmietnutý, potrestaný odmietnutím, tak vyhoviem každému a za každých okolností aj za cenu, že sám seba poškodím. To je ten opačný extrém. Čiže kto má tú sebaúctu, ten vie, že nepoškodiť iným, ale ani sebe, lebo sme na jednej frekvencii rovnakí. Nie som menej dôležitý, ako sú tí, ktorým pomáham. Ale nie som ani dôležitejší. Čiže to je ten presný bod, tá presná hranica rovnováhy, kde z úcty k sebe a k úcty k iným. A z úcty k sebe áno, a niekedy z úcty k sebe nie. To je ako v lietadle, keď máš pokyn, najprv nasaď masku sebe, potom dieťaťu. Z úcty k sebe aj k tomu dieťaťu si ich nasadíš prvý. Nie zo sebeckosti. Lebo dieťa tebe nenasadí. Áno. Ale toto, čo teraz si povedal, vlastne je... sa dá vlastne ako na všetky situácie urobiť tak. To znamená, ja dospelý, ja budem prvý a dieťa až potom. Ja sám ako poznám kultúry, kde napríklad muž není prvý, ktorý pri večeri dostáva alebo je. Zároveň ja ako u svojej rodiny, môj otec som ako videl, že on vlastne ako bol tam pri stole a stále bol v pozícii taký, chcem, aby najprv mali ako ostatní, moja žena, deti, a to, čo bude tam ostatné, to si dám ja ako na záver. Že vlastne taký ako iný koncept, ktorý nás tu ako často učili, že muž musí prvý dostať na tanier a prvý musí sa najesť ako lev v prírode a tak. Ale kvôli čomu ten lev má dostať ako prvý? Že potrebuje ochrániť ostatných. Lebo má byť silný, aby chránil ostatných. Ak bude len slabý, tak prídu pumy a levice roztrhajú. Aj s mláďatami. Preto musí byť ten lev silný. A preto má byť hlavou rodiny a má dostať prvý. A tak je to v poriadku a tak je to prirodzené v súlade so zákonmi prírody. Energii, ktoré, lebo nie sme v bezpečnom svete a tento svet má svoje hranice. A je tu plno predátorov, ktorí čakajú na to, že tá hranica bude oslabená. A ak je oslabený muž, tak predátori okamžite nastúpia. Teda ochranca toho teritória. A okrem toho je tu ešte aj faktor úcty. Živiteľ rodiny, ak je to výhradne muž, tak ak dostane tú úctu, tak energeticky je posilnený, bude ešte silný. To rodinu nič nestojí, to je zadarmo, že prejavíme úctu. Ale je ten obrovský benefit, ten muž získava tým energiu a dôležitosť a je silnejší potom chrániť a znovu ísť a živiť tú rodinu. Nosiť, loviť a nosiť ulovené. Alebo love. Dneska. To ulovené sa zmenilo na love dnes, ale je to celé to isté. A rozumieme si, že v čom je tá podstata. To nie je o to, že je nad tou rodinou, že je viac a že oni sa majú pokoriť a striha sa pred ním. To je o to prirodzená úcta, uvedomiť sa, že toto je deti, vedia, a matka im to môže krásne ukázať, ale zase muž ukazuje deťom, že bez matky by sme tu mali zimu, chlad a nemali by sme na tom stole to, čo ja som ulovil. Čiže on nie je dôležitejší ako matka.
Ale múdra matka vie, že silný muž jej vytvára priestor, aby sa ona mohla uvoľniť a svietiť a byť tou milujúcou, žiariacou matkou, ktorú všetci túžime mať. Ak je matka ustráchaná a neistá si v tom, že ten muž živí tú rodinu, tak sa neuvoľní. A potom nemôže svietiť a nemôže byť tou matkou, ktorú všetci túžime mať. Čiže ona to nerobí len kvôli nemu alebo kvôli nemu. To robí najmä kvôli tomu, aby v tej rodine bolo teplo. Zase nie len kvôli sebe, ale kvôli celej rodine. Takto to dáva mne zmysel. Takto je to prirodzené v súlade s energiou, ako prúdi energia. A od toho odvodzujem prirodzenosť a neprirodzenosť. Nie od toho, čo je módne, alebo čo práve teraz som si vymyslel. Keď to odvodzujem z toku energie, ako energia prúdi, plus a mínus, ako otvárajúca sa a dolúča sa zatáčajúca energia, a tieto dve sa prepájajú, to je známa Davidová hviezda, dva trojuholníky posunutí cez seba a z toho vyplývajúci šestipá hviezda, Davidova. To je ten silný symbol archetypu mužsko- a ženskej energie zmysluplne spojenej. Nakoniec práve Davidová hviezda v symbolike starozákonnej je to isté, čo vo východných učeniach symbol Om. To je vlastne Om. Om je výsledok zvuk frekvenčný, ktorý dostaneme, keď tieto dve prúdenia energetické otvárajúcu sa a dolúča sa zatáčajúcu spojíme, prepojíme. A to je ľudská bytosť. Chcem sa ešte opýtať. Slovenský vodič, to, čo som ako vo svete si všimol, slovenský vodič na Slovensku alebo v Čechách, český vodič vlastne je taký ako odvážny a prekračuje rýchlosti v obci a tak ďalej, ale príde do Rakúska, tak často tam, ako som si všimol, ak som tam mal možnosť žiť, že vlastne tam ako keby nebol problém dodržiavať tie stanovené limity. Čím to je podľa teba, že doma sme ako takto a za hranicou sa chováme trošičku inak. Myslím si, že je to ovplyvnené trošku tým, že tie sankcie v zahraničí sú podstatne vyššie a pre nás bolestnejšie boli. V Rakúsku sme vedeli, že tá pokuta príde naozaj, že to nevybavíš na úrade ani u kamaráta, tú pokutu, a že ju zaplatíš natvrdo. A to bolo zo strachu. A vedeli sme, že tí rakúski policajti sa s nami nebudú vyjednávať, ani sa nedá dohodnúť s nimi. Áno, ako sa veľmi často s našimi dalo. Takže my tu doma hľadáme vždy tie cestičky, vybavíme si, zariadíme si a tak ďalej. Veľa ľudí dneska je veľmi nervóznych z doby, ktorá prišla, že sa ukazuje, že už sa nedajú veci vybaviť. Áno, alebo možno sa dajú, ale nie je to tak viditeľné. Predtým si presne vedel, na ktorého vybavovača, v aké veci sa máš obrátiť a vybavíš čokoľvek. A si istý, že nebudeš súťažiť a nebudeš čakať v rade a nemusíš sa podrobiť nejakej skúške tvojej kvality a že získaš zákazku alebo proste vybavíš, čo treba. Áno, a my toto máme hlboko ako v nature, že takto sa veci majú riešiť. Každý má mať niekde niekoho. A keď nemáš, tak hľadáš niekoho, kto niekoho niekde má. A na to sa doma spoliehame, že to takto je. Preto táto transformácia, ktorou teraz prechádzame, sa stretáva s tak veľkým až agresívnym odporom. A nie ľudí, ktorí boli priamo zainteresovaní na tých veľkých výhodách, že boli pri moci, ale aj bežní ľudia, ktorí zrazu prišli o vybavovačov, prišli o možnosť zariadiť si a nevedia fungovať zrazu v tomto svete. Normálne, otvorene, prísť a postaviť sa do radu a vyčkať. Alebo ísť a zasúťažiť. A keď budem mať najlepšie podmienky, tak dostanem ten kontrakt. A keď nie, tak hľadám ďalej. To je v súčasnosti na Slovensku akoby nepredstaviteľné, že takto by sme mali začať fungovať. Ale je to absolútne nevyhnutné, aby sme začali. Lebo inak tento štát nemá ako držať pokope. Pýtam sa k hraniciam ešte. Ako vnímaš aj dôležitosť, zručnosť prekračovať, mať zručnosť prekročiť hranice? Vnímaš tam nejaké pozitíva, negatíva? Ako to vnímaš? No, ak hranice prekračuješ násilne alebo bez dovolenia, musíš čakať, že sa stretneš s odporom. A práca s odporom je jedna z najväčších zručností, ktorú sa potrebujeme naučiť, lebo je to náš vnútorný odpor. My aj vlastné hranice veľmi často prekračujeme a veľmi často neúctivo, bez dovolenia, bez opýtania. Porušujeme dohody, ktoré sme sami so sebou uzavreli. Tvárime sa, že neplatia a nikdy neboli. Včera sa niečo sám so sebou dohodnem, dneska už ako keby to neexistovalo. Čiže arogancia, ignorácia je veľmi častá.
A tu potom premietame aj do vzťahov a to vedie k narušeným vzťahom a tie k narušenému zdraviu. Čiže takéto prekračovanie hraníc má ťažké zdravotné dôsledky aj na sociálne zdravie, aj na fyzické zdravie, psychické zdravie. Hranice môžeme prekračovať, ale vždy cez mosty, ktoré sme postavili. A ak sú tie mosty otvorené, rampy zdvihnuté, tak môžeme prekračovať tie svoje hranice a prísť na návštevu, učiť sa za hranice všetných dní k tým ostatným. To je dovolený spôsob. A potom zistíme, že možno tie hranice ani nepotrebujeme. Že keď rešpektujeme to svoje územie, tak Európska únia je v podstate ten projekt, ktorý s týmto experimentuje zatiaľ. Videli sme, ako rýchlo prestal platiť Schengen, keď prišiel strach z ohrozenia. Ako sa zrazu aj hranice, ktoré na papieri máme garantované, že sú otvorené, zavreli. Ano, zôvodnilo sa to výnimočným stavom. Ale je to veľmi krehká vec, byť bez hraníc. A tie hranice majú svoj význam v svete, kde nepoznáme, kto je na druhej strane hranice. Ak sused je bezpečný a každý múdry človek sa snaží mať so susedom priateľské vzťahy, aby nemusel mať vysoký plot. Sú krajiny, kde žiadne ploty nemajú. Ale napríklad v Amerike, ale napríklad, keď prídeš do krajiny, minule som čítal taký článok, že prišiel do krajiny, doniesol si tam psíka. A ako sa zmenil jeho bežné fungovanie, to, čo bežne u nás bolo možné, tak zrazu tam možné nie je. Ty nemôžeš len tak pustiť psíka, nemôžeš ho nechať bežať, spústu vecí nemôžeš sa očakávať, musíš ho mať na vodítku vždy, za každých okolností, nesmie byť pustený, nesmie vstúpiť na pozemok niekoho iného, ktorý nie je ohradený a tak ďalej. Čiže sa ráta s tým, že toto rešpektuješ. O to silnejšie sú potom pravidlá, ktoré musíš dodržiavať, keď tam nie je ten jasný ostatný plot. Ten ostatný plot natvrdo ťa upozorňuje na to, že musíš rešpektovať tie tvrdé pravidlá. Ak to nevieš rešpektovať, tak sa tam dá ten múr. Áno? Mnohé krajiny stavajú teraz proti emigrantom tvrdé múry. Áno? Lebo sa očakáva, že nebudú rešpektovať to, že my tam máme tú pomyslenú čiaru, ktorú prosím, nepredstupujte. Prosím ťa, máme to tak, poznám ako mnohých, ja sám nie som iný, že pretečie, alebo ten pohár sa naplní a vlastne chcem láskavo udržiavať hranice doma, v rodine, svoje vlastné alebo rodine. A stane sa to, že pohár sa naplní a teraz rodič vybuchne a ide cez krik, cez zákazy, nebudeš mať mobil, vypni Wi-Fi, nebudeš vonku a tak ďalej, tak ďalej. Krik, príkaz, zákaz, povel. A cez to vlastne ako je pre nás ako často, ako poznáme to najlepšie, vieme, že aj vidíme to aj z strany politikov, že niečo prikážu a my to potrebujeme dodržiavať vlastne, že to je ako taká ako cesta, ktorú poznáme a máme ju v génoch ako keby až. A potom sú krajiny, kde to taktiež ako zavádzajú, ale úplne iným spôsobom. Úplne iná sa tam komunikuje, nie je to cez príkaz, zákaz, že tá hranica je nastavovaná iným spôsobom. Čím si to vysvetľuje, že u nás vlastne príkaz, zákaz a povel je vlastne ako keby jediný funkčný model zatiaľ, ktorý poznáme? No, nemyslím si, že je jediný príkaz, zákaz. Ako je tu veľa ľudí, ktorí fungujú na základe toho, že si všímajú, čo tá spoločnosť potrebuje. Napríklad nedávno sme diskutovali s priateľom o tom, že systém dopravy na Slovensku alebo v meste Bratislave, že máme jasne pravidlá, značky, ktoré je potrebné dodržiavať a že chaos vzniká vtedy, keď to ľudia nedodržiavajú. Ale že už sa dá vybadať, ako keď ten chaos dlho nebol vyriešený, tak ľudia prirodzene našli spôsob, ako napríklad spomalili rýchlosť, ale nastala taká plynulosť dopravy a každý si plynule našiel tú svoju cestu, ako tým územím, ktoré bolo blokované, prejsť. Čiže my máme schopnosť aj intuitívne začať sa správať prirodzene, normálne a ľudsky, že berúc do ohľady nie len svoje potreby, ale aj potreby tej celej komunity, lebo vidím, že sa mi to oplatí a je to výhodné. A my by sme mali tieto vzory vlastne ponúkať si navzájom a ukazovať, lebo práve cez ne potom zistíme, že správať sa spoločensky v záujme celku, ktorého sme súčasťou, sa oplatí, že to má benefity aj pre mňa, že ja nestrácam tým, ale naopak získavam.
Takže nemyslím si, že to je fatálne. Myslím si, že sme schopní sa tomuto učiť, len je treba stále viacej pozitívnych vzorov si ukazovať, že naozaj takto to funguje a ten starý spôsob cez tvrdé zákazy, príkazy nás len udržiava v pocite obete a bezmocnosti a nemohúcnosti a potom je veľmi ťažké z toho výjsť. Súhlasím. Ešte máme jednu vec, kým pôjdeme k záveru úplnému, a to je, som strávil 8 rokov v Salzburgu a zodpovednosť za celú Európu, Áziu a Afriku. A čo som ale vybadal v Rakúsku, že vlastne tam sú tie hranice, tie tresty a tí ľudia to dodržiavajú a vlastne ten štát sa u ľudí stará. A všetko tie hranice ako fungujú a vlastne, ako ten, vlastne sa aj pozeráme z nášho štátu na Rakúsko ako, ako vzor v mnohom. Ale čo som tam vybadal je, že mnoho ľudí vlastne ako, taký ako bez iskry životnej. Je ako keby zhasnuté sviečky, ktoré tam žijú, lebo je to fajn, samozrejme, štát sa o vás postará, na dôchodku cestuješ po celom svete, má to všetko svoje ako, tie ako na materiálnej úrovni veľké bonusy, veľké benefity, ale iskra v oku dávno zmizla. A mnoho mužov poznám, vlastne, s ktorými som tam aj pracoval na mužských kruhoch a rôznych stretnutiach, ktorí vlastne ako sa cítia obrovsky bezmocní v tom celom, v tej klietke ako keby bezpečia a toho, tej hojnosti, ktorá tam je. Čo si o tom myslíš? Jak to vnímaš? Teraz, v akom zmysle, čo si o tom myslím? Čo si myslíš vlastne, že tá hojnosť a tá klietka, ktorá vlastne no. naplnená celou tou, tým bezpečím a vlastne, že aj keď strátiš prácu, štát sa o teba postará. Ja doplním to vlastne. Tam bola jedna žena, bola to Češka, ktorej sa narodilo dieťatko po jednej afére niekde na diskotéke a ona vlastne dostala byt od rakúskeho štátu, aby tam ako žila, keďže to bolo dieťatko takže na polovicu rakúske, ale nemala otca a ona vlastne hovorí, že keď by som teda si našla partnera, tak vlastne musím odovzdať byt a tak mi vlastne ako štát platí byt, zároveň mi dáva ako peniaze, z ktorých môžem žiť, ako náhle by som si našla prácu, tak vlastne ako strátim toto. Áno. Vlastne ako ja nemám žiadnu iniciatívu smerom. Áno, motivácia tam nie je. Toto nájdeš aj vlastne u nás, napríklad spústa ľudí, ktorí poberá rôzne výhody sociálne, odmieta ísť pracovať, lebo by o ne prišli, alebo invalidný dôchodok, nedá si zrušiť svoj invalid, lebo aj by mohol, lebo by prišiel o ten invalidný dôchodok. Áno? Čiže tie malinké výhody sa zdajú byť významnejšie ako ten potenciál, ktorý ale ten človek nevidí. On nevidí svoj potenciál, je uzavretý vo svojej nevedomosti, nevidí svoje talenty, nevidí svoju hodnotu, nemá sebaúctu. A tak radšej sa nechá podporovať a istým spôsobom priživuje sa na tej spoločnosti, aby akoby uznal svoju hodnotu a oslobodil sa z toho, z tej závislosti na tých benefitoch, ktoré má. V podstate to súvisí aj so vzorcom obete. Obeť sa na konci nikdy nechce zbaviť toho statusu obete, lebo má z toho benefity. Samozrejme, niekedy je to objektívne, že nemôže, ani je evidentne trvalo poškodený a tak ďalej. Ale poznám veľa ľudí, ktorí by sa mohli vrátiť do prirodzeného spôsobu, obnoviť svoju silu a nerobia to, zostávajú v tom statuse obeť, lebo je to pre nich výhodné. Dobre. Myslím, že nám vypršal už dnešný čas. Áno, vyčerpali sme čas, dalo by sa ešte hovoriť viacej. Veľa. Tak ďakujem za pozornosť, aj tebe za tvoj čas, aj divákom za ich čas. A vážim si, že tu trávite s nami túto polhodinku a vidíme sa znova na budúce. Ďakujem aj ja pekne, maj sa dobre a všetkým našim divákom prajem pekný deň.